Aj vy často vydávate v očiach vašich detí takéto iskričky a zasnenosť? Že je splnenie ich túžobne reálne? Čo však platilo včera, dnes už platiť nemusí. A aj vaše deti sa môžu do sítosti vyšantiť na týchto krásnych strojoch. Môžete ich prekvapiť ako ešte nikdy a objednať pre ne túto dokonalú hračku oveľa lacnejšie ako v bežných obchodoch. Nebude im na ich vytúženej motorke nič chýbať, pretože ju elektrický motor poháňa dopredu i dozadu. Svetlá svietia, maják aj smerovky blikajú a to všetko za zvukových efektov, ktoré hru vašich detí dovedú k dokonalosti. Nebojte sa, robustné a kvalitné prevedenie im nedovolí zraniť sa. Už nepremýšľajte nad vhodným darčekom, stačí si len vybrať štvorkolka, policajná motorka alebo závodný superbike v rôznych farebných vyhotoveniach. Len vaše deti si dokážu predstaviť všetky hry, ktoré mi ich nová hračka umožní a navyše môžu získať pozitívne návyky, ktoré často chýbajú aj dospelým vodičom. Vašou jedinou starosťou tak ostane len občasné dobíjanie akumulátorov a prosíkanie si znova zajazdiť. Vaše deti už nebudú odkázané na predraženú a chvíľkovú zábavu na kolotočoch, ale splní sa im sen mať vlastnú motorku. Umožnite im aj takto objavovať svet a bez váhania im objednajte vytúženú detskú motorku, ktorá sa stane neodmysliteľnou súčasťou ich detstva. Rád by si ich vyskúšal jeden dospelý, tak prečo nedopriať túto zábavu vašim deťom? Namiesto vysedávania pred počítačom sa môžu priamo zahrať na preteky, na šialené naháňačky alebo na skutočnú dopravu a všemožne si tak rozširovať svoje schopnosti. Spýtajte sa svojich detí, či by takúto motorku chceli a ich rozžiarený úsmev vám napovie, čo máte urobiť. Dajte aj vy svojim deťom, čo im vidíte na očiach a objednajte im vlastnú detskú motorku za tieto bezkonkurenčné ceny. Porovnateľné ceny by ste zaplatili za jedinú počítačovú hru. Čo je však oproti tomu detská fantázia a pocit hrdo sa viesť na vlastnej motorke.